Moje meno Michal Čadecký a spolu s kolegami, ešte ktorých som si dovolil zobrať so sebou, Norom Adamkom a Mišom Vargom, vlastne sa venujeme spoluorganizovaniu a organizovaniu First LEGO League turnajov na Slovensku. Teda prevažne, hlavne my sme zo Žiliny, takže venujeme sa hlavne regionálnemu kolu v Žiline, ale podielame sa teda aj na účasti na vyšších turnajov, vyšších kolách tohto turnaju a súťaže. Chcel by som teda porozprávať, že čo to je First LEGO League, akým spôsobom na Slovensku First LEGO League funguje, nejaké jej základy, hodnoty a akým spôsobom vlastne sa potom samotné myšlienky First LEGO League aplikujú možno aj v iných oblastiach života. Začal by som teda, čo to je to First LEGO League. V prvom rade je to jeden z najväčších svetových programov na popularizáciu vedy a výskumu a techniky, prípadne aj iných oblastí, hej, ako je umenie alebo matematika, ale v prvom rade ide o tú popularizáciu techniky ako takej medzi deťmi a mládežou. V podstate takými tými hlavnými organizáciami, ktoré sa starajú o tú popularizáciu, celý ten program je vedený nadáciami First a LEGO Group. Vlastne od nich prišiel ten prvý podnet začať niečo robiť vlastne s tou úrovňou techniky medzi deťmi. Takže vlastne čo to v podstate je tá First LEGO League? Je to súťažný formát, ako som už spomínal, jedná sa vlastne vo výsledku potom o turnaj, na ktorom deti súťažia v rôznych kategóriách, ale nejde len o samotný turnaj, ale aj o nejakú takú dlhodobú prípravu, v rámci ktorej deti si pripravujú jednak robota na tú súťaž alebo na ten turnaj, ale venujú sa aj nejakej výskumnej činnosti, nakoľko v každom ročníku alebo v každom ročníku ligy je zadefinovaná nejaká téma, ktorú v rámci nejakého výskumného projektu musia deti spracovať. Robot samotný by mal byť skonštruovaný z LEGO súčiastok, hlavne teda zo súčiastok LEGO Mindstorm, ale v súčasnosti už vlastne umožňujú pravidlá využiť aj LEGO stavebnicu Spike, ktorá taktiež vlastne umožňuje nejaké jednoduché programovanie a konštruovanie robotov. Dobre. To by bolo také, že na začiatok o First LEGO League a o vlastne First organizácii. Ako môžete vidieť na obrázku, tak účastníkov po celom svete začína byť čím ďalej a tým viac a viac. Neskôr budem mať vlastne v rámci prezentácie aj stav na Slovensku. Sme radi, že sa záujem jednak o First LEGO League, ale ako o techniku zväčšuje. Čo je ale podstatou vlastne First LEGO League, tak to sú nejaké základné hodnoty, ktoré ľudia, ktorí stojí vlastne za First LEGO League, si postavili a ktoré sa snažia nejakým spôsobom deťom vštepiť a vlastne ukázať im, ako sa dostať vlastne k tej vede a technike cez vlastne jednotlivé činnosti a tie hodnoty. Tak neviem, nejdem ich možno až tak úplne dopodrobne rozoberať, ale to takouto hlavnou podstatou, čo ide, je formou spolupráce a nejakej tímovosti pristupovať k problémom, objavovať a vlastne aké problémy existujú, aké schopnosti vieme získať, keď ich budeme riešiť a ako potom vlastne tie nejaké návrhy riešenia aplikovať do života. No a opriem sa ešte o ten posledný bod a ide hlavne, aby to bolo formou zabavy, čiže žiadnou nejakou nútenou formou, ale deti musia mať pri tom
zábavu, srandu, musí ich napĺňať tá činnosť toho. A ako som už spomínal, tak vlastne na Slovensku First Lego League je nejakým spôsobom organizovaná už od roku 2008. Zo začiatku tá účasť nebola nejaká veľká, ako môžete vidieť, ale postupom rokov sa nám účasť stále zväčšuje a zväčšuje. Ako môžete vidieť, v poslednom roku sme dokonca v rámci V4 mali najvyššiu účasť. Zväčšuje sa nám aj počet turnajov, čiže v súčasnosti sa organizuje na Slovensku 7 regionálnych turnajov. Ako som spomínal, jeden je aj v Žiline. Od roku 2015 vlastne prešlo celá agenda okolo First Lego League na Slovensku pod združenie First Lego League Slovensko. O tom budeme ešte tiež ďalej rozprávať, nakoľko v rámci tejto organizácie je potom možné aj vlastne nejakým spôsobom sa ďalej angažovať. Dobre, teraz by som vám chcel ukázať vlastne video, dúfam, že pôjde, z toho, ako takýto turnaj vyzerá. Zobral som si video z posledného ročníka z finále, ktoré sa odohrávalo v Rakúsku, v Bregenzi. Takže, dobre, výborné ide. Takže nebudem do toho možno až tak úplne zasahovať. Skôr na čo by som chcel poukázať je, aj v rámci tých hodnôt, jedno z tých hodnôt bola uvedená ako tá inkluzívnosť, v rámci ktorej teda sa hovorí, že by bolo, je fajn rešpektovať sa navzájom a akceptovať nejakú inakosť alebo rozdielnosť. Skúsim pridať, mám tomu nejaký zvuk. Samozrejme, toto je turnaj už na tej najvyššej úrovni, čiže tam deti majú aj o mnoho silnejší program. Trvá to, je to rozdelené na niekoľko dní, nakoľko sa tam zúčastňuje o mnoho viacej tímov ako na tých predchádzajúcich kolách. Ale ako môžete vidieť, deti jednak prezentujú svoje výskumné projekty, zisťujú, akým spôsobom iné týmy pristupovali k riešeniu tých problémov. Ďalej budeme rozoberať, že vlastne akým spôsobom sa vôbec súťaží. Ako som spomínal, sú tam 4 kategórie súťažné, v rámci ktorých deti získavajú body. Niektoré sú viacej orientované na ten výskumný projekt, niektoré práve na tú konštrukciu a prípravu robota. Čo k tomu ešte povedať? Samozrejme, v rámci jednotlivých kategórií sú tam odborné komisie na tie technické šetémy, alebo teda tie kategórie, sú tam rozhodcovia na tie viacej témy smerované na tú vedeckú výskumnú prácu, sú tam zase odborné poroty. Na tých medzinárodných kolách samozrejme už sa zúčastňujú aj zahraniční porodcovia a rozhodcovia. Celé sa to organizuje vlastne alebo pre Európu, to celé má pod palcom organizácia Hands-on Technology. V podstate na obrázkoch bolo možno vidno niektorých zástupcov, teda na videu. Dobre, to by bolo vlastne z také ukážky, že ako taký LEGO turnaj možno vyzerá. Tu by som si možno dovolil ešte spomenúť, okrem First LEGO League existuje ešte aj súťaž First LEGO League Junior.
Tá je orientovaná na menšie deti, vlastne na deti od 6 do 10 rokov. Táto súťaž a tento formát je samozrejme prispôsobený vekovej kategórii. Deti súťažia trošku iným spôsobom. V rámci prípravy tá téma, ktorú riešia, je veľmi podobná tomu, čo riešia vlastne deti na First Lego League súťaži. Samozrejme, tá náročnosť je adekvátne uspôsobená tejto vekovej kategórii. Dobre, prešiel by som teda k tomu, aký formát teda ten First Lego League turnaj má. Takže v prvom rade veľmi podstatné je, že celý ten tím detí, myslím, že v maximálnom počte 10, tak hej, 10 detí, je dôležité, aby práve ctili a boli trénermi vedené k tomu, aby ctili tie hodnoty, ktoré si postavil First Lego. Tá príprava na turnaj začína už niekedy, alebo na tie úplne prvé kola turnajov začína v auguste, kedy je zverejnená vlastne téma na nový ročník. A od tohto momentu deti môžu pracovať na konštrukcii a programovaní robotov, ale zároveň si pripravujú aj to vedecko-výskumnú prácu. V rámci tej vedecko-výskumnej práce samozrejme sa môžu zúčastňovať rôznych exkurzií, komunikujú s nejakými expertmi, tomu ďalej vlastne sa budem venovať v rámci tej kategórie výskumný projekt. No a samozrejme spolu s témou sú zverejnené aj vlastne úlohy pre tú robotickú súťaž a tie ďalej rozoberiem vlastne v tých kategóriách robot design a robot game. No a čo by som ešte chcel poukázať je, že deti, pokiaľ postupia z tých regionálnych kôl, tak všetky nasledujúce kola už sú medzinárodné, takže je vyžadovaná komunikácia v angličtine. No samozrejme na regionálnych a národných kolách na Slovensku stačí slovenčina. Dobre, takže prvou tou kategóriou súťažnou je robot design. V tejto kategórii sú vlastne hodnotené jednak roboty, ako sú skonštruované, ale zároveň ako sú naprogramované. Roboty, ako som už spomínal, musia byť zostrojené iba zo súčiastok LEGO a programované v závislosti od toho je niekoľko rôznych tých sú novšie a staršie verzie tých výpočtových jednotiek. Takže v závislosti od toho sú k tomu aj uspôsobené softvery na programovanie. Tie softvery sú, mám tam ukážku práve pre EV3, v podstate designer toho kódu, kde deti ani tak samotné nemusia vedieť konkrétny programovací jazyk, ale pracujú v podstate s nejakými funkčnými blokmi, ktoré sú schopné nakonfigurovať a v rámci toho sa vlastne učia také základy toho algoritmovania a v podstate potom tých samotných prejav, tých činností alebo tých úkonov na samotnom robotovi. Na samotnom turnaji potom deti vlastne aj jednak aj kód a aj robota odprezentujú a v závislosti od toho, ako šikovný je ten kód a zároveň robot, aký je robustný, ako dokáže riešiť tie jednotlivé úlohy, ktoré sa na súťažnej dráhe nachádzajú, tak sú patrične k tomu na základe toho ohodnotené. Ďalšou kategóriou je robot game, tu si znova pomôžem videom. Tu máte v podstate ukážku toho, ako to plus minus vyzerá. Vlastne súťaží sa na súťažnom stole, na ktorom sú rozostavené a predpripravené modely misií. A vlastne na základe, aj ako som spomínal, od toho augusta sú známe jednak celé rozloženie stolu, ale aj misie, ktoré sú potrebné plniť, takže deti sa vlastne od toho augusta môžu pripravovať a konštruovať roboty, aby čo najlepšie splnili misie na tomto stole. Čo sa týka ukážky, tak je to vlastne z témy minulého roka.
ktorá bola Into Orbit, takže v podstate aj ten podklad, ak si môžete všimnúť, má takého vesmírny charakter. A vlastne vždy aj tá téma tých misií úzko súvisí práve s tou témou, ktorá sa riešia v rámci výskumného projektu. Ako môžeme vidieť, hej, tam boli tam vlastne simulácia nejakého prechodu cez krátery, čiže deti naozaj museli porozmýšľať aj v rámci tej konštrukcie, ako skonštruovať to robota, aby bol odolný, ale zároveň veľmi presný. Čo sa týka vlastne toho samotného behu, v rámci ktorého plnia misie, tak robot má iba 2,5 minúty na to, aby splnil čo najviac misií. Čo je takým špeciálnym charakterom je, že tu síce vidíme na ukážke iba jeden stôl, ale reálne súťažné stoly sú postavené tak, že sú vlastne dve sady alebo dve letie podklady oproti sebe a vždy tam je je vlastne jedna misia taká, ktorá umožňuje deťom sa vlastne spolupracovať aj s tým tímom oproti. Deti vlastne nesúperia medzi sebou v rámci toho jedného behu, keď obi dve strany pustia robota, ale v podstate snažia sa získať v rámci toho svojho behu čo najviac bodov. No a samozrejme, keď sa dohodnú s tým protitímom, že sa pokúsia tú tímovú misiu splniť, tak sú schopné nazbierať ešte viacej bodov spolupráci s tým druhým tímom. Dobre, potom ďalšia kategória je teda výskumný projekt. Ako som už spomínal, teda je to tá druhá časť celého First Leg Lodi, kde sa rieši práve tá vedecko-výskumná činnosť, v rámci ktorej sa snažia teda deti objavovať nejaké tie problémy, snažia sa hľadať na to riešenia a od toho momentu, teda ako dostanú k dispozícii tému, môžu teda pracovať na nejakom tom výskumnom projekte. Tá téma je vždycky trochu všeobecná, takže oni si v rámci toho vedia zobrať aj nejaký menší problém a k nemu sa snažia nájsť nejaké riešenie. Mám tu uvedené vlastne témy z minulých rokov. Vpravo dole sa nachádza vlastne téma pre tento rok. Zatiaľ vieme teda iba tému, ešte misie nepoznáme, ako som povedal, že bude známa a poznáme až v auguste. Ale podtitul tej témy City Shaper je Navrhujeme budovy budúcnosti. Takže predpokladám, že aj v rámci tých vedecko-výskumných projektov bude veľký dôraz na to, ako pristupovať vlastne k súčasným problémom spoločnosti, čo sa týka nejakej urbanizácie a prípadne preľudenosti v mestách. Takže tá téma je veľmi otvorená, sám som zvedavý, s akými témami a riešeniami prídu deti na jednotlivé turnaje. Dobre, poslednou kategóriou je tímová práca v rámci tej súťaže. Samozrejme, veľký dôraz sa kladie na to, aby deti spolupracovali. A jednak, či to už je pri tom príprave tej vedecko-výskumnej práce, alebo tej výskumného projektu, alebo pri stavbe a dizajnovaní robota. No a práve tú svoju tímovosť a spoluprácu potom na turnaji vedia nejakým spôsobom dokázať na v poslednej kategórii, a to je tímová práca. Na každom turnaji je zadefinovaný nejaký špeciálny problém, na ktorý majú vlastne deti 5 minút a pred porotou musia dokázať, že sú schopné ten problém nejakým spôsobom uchopiť a prerozdeliť medzi jednotlivých členov tímu. A následne ten problém aj sa pokúsiť vyriešiť. Tu je ukážka vlastne, myslím, že to je z minulého roka, práve zo Žilinského turnaja, kde deti mali vlastne za úlohu postaviť čo najvyššiu väžu zo špagiet. Bolo veľmi zaujímavé sledovať naozaj, kde sa preukáže nejaký ten
vedúci človek, ktorý to prerozdelí, ktorý to, potom človek, ktorý to vymyslí, ktorý navrhne nejaké riešenia. Čiže naozaj v niektorých momentoch to býva úsmevné, akým spôsobom deti tieto problémy riešia. Dobre, to by bolo o samotnom turnaji, ako prebieha. Ďalej by som trošku možno spomenul aj teda ako to vyzerá na nasledujúcom ročníku. Už sú známe termíny jednotlivých regionálnych kôl. V Žiline sme si to pekne stanovili na Mikuláša, tak už som počul od organizátorov, že možno budeme mať aj nejaké zaujímavé sprievodné mikulášske doprovody. No a čo by som spomenul, teda minulý rok, alebo teda ročník 2018-2019 sa Československé semifinále konalo v Bratislave. No a predbežne vyzerá, že slovenské a české semifinále na nasledujúci ročník sa bude organizovať v Žiline. Ešte nevieme presne dátum, ale malo by to byť niekde na prelome januára a februára. No a samozrejme, tak ako ste videli v finále z predchádzajúceho ročníka, ktoré sa konalo v Rakúsku v Bergenzi, tak tento rok bude, alebo teda v nasledujúcom ročníku bude v Offenburgu v Nemecku. Dobre, to by bolo, čo sa týka toho, čo nás čaká. Aké sú možnosti vôbec, neviem, ja by som sa chcel opýtať, či už sa tu niekto vôbec zúčastnil v First Lego League. Výborné, tak aspoň nejaké zastúpenie tu je. Ale pre tých, ktorí ešte na First Lego League neboli a chceli by, alebo uvažujú nad tým, že by sa chceli zúčastniť, tak vlastne, že čo to obnáša. Tak pre nasledujúci ročník, teda registrácia je potrebná vykonať až do októbra. Samozrejme, ale čím neskôr prebehne tá registrácia, tým neskôr dostane tým k dispozícii všetky potrebné vlastne nástroje na to, aby boli schopní sa pripraviť na ten turnaj. Turnaj, ako som ukazoval, ten harmonogram začínajú až decembrom, takže stále tam je nejaký čas na prípravu. Samozrejme, v rámci registrácie platí sa aj nejaký registračný poplatok. Mám tu uvedenú sumu, ale dostal som informáciu, že je možné, že tá suma sa ešte bude znižovať, nakoľko First Lego League Slovensko stále aktívne sa snaží získavať sponzorov a prípadne nejaké granty. Takže ešte je dosť možné, že tá čiastka sa bude upravovať. Treba si uvedomiť, že toto je zatiaľ iba registračný poplatok na samotnú súťaž. Súčasťou toho poplatku je ale aj kompletná tá sada pre riešenie tých misií na stole. Čiže deti reálne naozaj, alebo ten tím, ktorý ide riešiť tú úlohu, tak dostane kompletnú sadu s modelmi aj s tým plátnom, na ktorom si môžu začať trénovať a budovať tých robotov. Tej čiastke, ale treba si ešte uvedomiť, že ten robot samotný deti už musia nejakým spôsobom vlastniť. Lego Mindstorm samotné není úplne najlacnejšie, tam myslím, že sa tá čiastka aspoň s nejakými tými základnými sadami pohybuje okolo 500-600 eur. Nie je to úplne najlacnejšie a z toho dôvodu aj First Lego League Slovensko ako organizácia sa snaží vlastne pomôcť tímom a hlavne tým tímom, ktoré začínajú, získať nejaké zdroje. Pravidelne je možné vlastne sledovať aj na stránke First Lego League Slovensko, aké sú k dispozícii granty a výzvy. Je veľa organizácií, ktoré práve v rámci svojich nadácií vlastne poskytuje možnosť získať tieto roboty. Tu by som ešte spomenul aj v rámci toho, že teraz tá prezentácia a hlavne Galaxiada je organizovaná práve organizáciou Learn to Code, tak v rámci Žilinského kraja v spolupráci s nadáciou KIA bola minulý rok vlastne vypracovaný projekt, v rámci ktorého bolo tiež možné získať tieto stavebnice, ale iba na základné školy. Nadácia KIA, ale v prípade, že projekt bude úspešný ďalej, uvažuje nad tým
rozšírením toho počtu základných škôl, kde sa zriadia tie robotické krúžky a aj samotné to zadotovanie potom tých stavebníc. Takže treba možno sa trošku možno aj na základných školách sa aktivnejšie zaujímať o to, aké sú možnosti. Prípadne veľa škôl viem o tom, ale veľa tímov má aj vlastných sponzorov, ktorí získali na to, aby mali tú stavebnicu k dispozícii. To v podstate, tie príspevky som už nejakým spôsobom spomenul, aj First Lego League Slovensko má nejaké výzvy a možnosti získať tých zdrojov, ale určite to nie sú také výšky, ako ktoré by pokryli samozrejme všetky tie poplatky. Je to trochu finančne náročnejšie, ale na ten úvod, ale v podstate tie týmy, ktoré už vlastne tie stavebnice, tak potom vlastne jediné, čo platia, sú tie účastnícke poplatky. Dobre, to je z mojej strany, by som povedal všetko.